Dobrý deň, dámy a páni, dnes vám ukážem, ako dnes ideme zahrať Mormon Mystery 2. Takže poďte, ideme na to. Čus! A dávajte like a odber. Dobre, dámy a páni, dnes vám ideme zahrať. To ščetom, takže dobre. 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. To typy zabije. Asi. To je real? Ja neviem. Dobre, takže sme sa spawnuli tu. Koľko máme vôbec minúci sme nazbierali? Celkom dosť. Hej, táto typka nevedela o tomto. Dáme pani, keď dokážem nejaké kolo vyhrať, mi dajte odber. A napíšte mi do komentárov, aký dobrý deň máte. No doby. Tak dáme pani. Dnes Spectator je v pohode. Tá typka ma zabila. Mal som pár robuxov. Dávam pani, keď chcete, aby som raz spravil nejaký donate robuxový, tak mi to napíšte do komentárov. Keď idú komentári, tak sorry. Hrdina vyhral. Dáme pani, začíname. Múdr. Spravím vtík. Ja som rodina, keďže ako keby som povedal, lebo kudlu nemôže nikto. Nikomu to nepovedzte. Prosím, keď je tu nejaký. Idem nájsť toho heru.
Dáme pani, dnes mám teraz, ja som Uber, takže nikto to nemôže zistiť. Mám dosť cool skin, podľa mňa. Tento skin som si zaplatil úplne sám. Takže ideme ďalej. Musíme nájsť nejakého ďalšieho typka, ktorého napíšem, že som hero. Dáme pani, takže toto video je na... Dúfam, že dáte lajky a odbery. Keď ich nedáte, tak múre kúpačku. No tak ideme ďalej. Máme koľko mincí? 19. Dúfajme, že niekoho zabijeme. Tak tu bude dosť ľudí. Ale nikto sa nemôže od nás dozvedieť. To je nejaký typek, takže musím... Dúfam, že nikto to nezistí. Že to som... Zrobil som TikTok, keďže sme nazbierali dosť toto. Toto ich bude dosť. Teda jeden tu bude 100%, nie. Lebo je to fakt veľké. Nikto zatiaľ nevie, kto som ja. Škrať. Škoda, tie 4 nemôžem. Tak to ma zastrelujú. Počkať. Vyhral som. Like a odber. Všetci. Navalte ho tam. Teraz. 5, 4, 3, 2, 1. A čus. Dnes je pre toto všetko. Ak sa vám páčil tento diel, dajte like a odber. A my sa vidíme neskôr. A prosím, like a odber. A keď chcete si so mnou zahrať zajtra ráno o 6:00, asi tam budem. Moje meno je Neymar 112219. Tak čus. A bude špeciál za dve odbery. Dobre? Čus. A môžem vám ešte niečo ukázať. Keďže je to teraz 10:08, tak vám ukážem jednu vec. Najlepšia hra je na strieľanie Rivals, aby ste vedeli. Tak ja už musím končiť a ísť to strieľať.